Nepasuje do tejto Peťo, doby. Peťo, my sme dostali ovečku. A čo ty si dostal? Ukážte. Povedzte mu dačo Peťovi. Tu budeš nechávať, hej? Čau, Peťo. Dačo úprimné mu povedz. Dačo úprimné, ja ti hneď úprimné dačo poviem, pozeraj. Ti píše toto tu. Nič urba, ale neviem čo. Ja čo ti poviem? Moja už nemá hlavu. To pekne tvoja. Moje ľúto, aj tu nesi. A tebe to ako chutí? Čo? Ako ti to chutí? Povedz to Peťovi. Môžeš ľutovať, že tu nesi. Ja už povedal ja. Hej? Už povedal ja. Tak ešte raz dačo originálne. Nezmokni. Kto močí ten svet. Má dačo povedať, nech si iba šmiať. Ja neviem čo mám povedať. A musíme dať aj Lenky pozdrav. Čau, Lenka. Čo už no?